sa ma každý toto pýta, že či mi tam bolo zima, že reklama na zamrznuté vaječníky alebo niečo, ale bolo teplo. Zažiarila na Lomničáku v klipe, ktorý má viac ako 2 milióny zliadnutí. Zmenilo jej to život, spoznávajú ju na ulici. Niektorí, že sa stane, že pozerajú, rozmýšľajú, tak ja vždy ten pozu spravím. Á, vy ste boli v tom happy. 27-ročná Miška pracuje ako masérka v hoteli. Aj tam jej lichotia nápadníci. Boli nejaké také, že námluvy sa snažili, ale ešte odolávam. Happy je aj tento tanečník. Veď naše veľhory zahviezdili. Druhý je Paríž, tretí je Tunisko. Je to výborná reklama pre Slovensko a Vysoké Tatry, ktorú by sotva niekto zaplatil. Ten istý cieľ, no iný pohľad. Šťastné videá vznikajú naprieč celým Slovenskom. Mestá aj školy, to je len časť z nich. Najnovšie sa predviedli kežmarskí školáci. Čím to je, že táto tanečná horúčka je mimoriadne nákazlivá? A skladba je veľmi pekná, prináša taký pocit radosti a ten je chytlavý. Ide z toho úžasná energia, ľudia majú krajší deň a lepšiu náladu automaticky. Pribúdajú však ľudia, ktorí sú z happy, unhappy, teda nešťastní. V rádiach patrí skladba k najhranejším, do toho internet majú pocit, že je toho už priveľa. Momentálne sa ale šťastná mánia šíri ako lavína. A môžeme len hádať, či sa zastaví, až keď vlastné happy video bude mať každé mesto na zemi. Roman Rutkaj a Marek Vnenčák, Televízia Markíza.